Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Děkujeme, že nás sledujete, odebíráte, podporujete, komentujete. Přesně, dámy a pánové. Určitě se nezapomeňte podívat na naše Hero, protože tam máme s každým hostem bonusy, zároveň tam jsou všechny epizody o několik dní dřív a vy víte, kdo k nám přijde, protože to tam máme daný a můžete jim tam pokládat otázky, na které my se pak zeptáme. Každopádně, ještě než začneme, tak bychom vám moc chtěli poděkovat, protože minulý čtvrtek, přesně před týdnem, tak bylo vyhlášování křišťálové lupy. A díky vám jsme získali křišťálovou lupu za podcast roku. Takže bychom vám moc chtěli poděkovat. Dostali jsme takovýhle krásný těžítko. Krásný. Dáme to Kuba říká, že to se hodí za dveře, takže když tak, aby nám nelítali dveře. No, prostě. Ano, zarážka. Vypadá to skvěle. Ale vypadá to fakt peckovně, takže strašně moc děkujeme za vaše hlasy, že jste pro nás takhle hlasovali. To dokazuje to, že se vám tyhle podcasty líbí, což jsme rádi. Děláme to kvůli vám, pro vás a snad vás to baví. A aby jsme si jednou koupili hezký auto. Tak jo, dámy a pánové, každopádně já bych dneska rád přivítal našeho dnešního hosta, což je člověk, který podle mě je asi v současnosti nejúspěšnější stand-up komik na Slovensku. Jeho show se vysílaly i na slovenské televizi, mají to na YouTube, objíždějí vlastně celou Českou republiku, celý Slovensko a zároveň je to i youtuber, dá se říct, protože na YouTube podle mě asi možná jediný československý youtuber, který každý video, který natočí, má přes 1 milion zhlídnutí, což je něco unikátního. Dámy a pánové, dovolte nám pozvat stand-upistu Zitrona Maťka alias Kubu Čapáka, ahoj. Ahojte chalani, čaute, pozdravujem všetkých priatelia a veľmi pekne ďakujem za pozvanie a gratulujem vám ku tomuto krásnemu oceneniu, vyzerá to fantasticky, až na ten diplom. Ten je taký základoškolský, ale pekné aj tak, ja si myslím, že... To sú všetky aj tam, čo máme tie vzadu. Inak fakt to vyzerá jak ocenenie za víno, normálne. Ne? No, ono tam původně ještě k tomu bylo sluníčko, anebo černý puntík, když jsi byl druhý, tak tam máme se Nie, srandujem, pekné to je, pekné, ale super, to vidíte, že to robíte dobre. Děkujeme. No, každopádně, my se na to asi rovnou vrhneme. My jsme rozdělili otázky tady víceméně na 2 části. To znamená, první část bychom se pobavili o tvým YouTube, o vlastně tvý vele úspěšný sérii, řekl bych nejúspěšnější sérii na československém. A pak se pobavíme i o těch stand-upech. Kludně, jasné, pojďme na to. Každopádně ty máš vlastně na YouTube sérii Roasted, kde vlastně roastíš jako různý světový známý horory. Tak. A mě napadlo, že jako první otázku bychom se mohli pobavit, co ti vlastně obecně v těch hororech, protože musíš mít v tom případě asi nakoukaný, tak přijde, že ty postavy tam dělají hrozně jako nelogicky, že dělají nějaký nelogický rozhodnutí. Vieš, to je akože úplne klasické hororové kliše, ktoré sú... Ešte inak, sorry, možno počujete, že ja som bez hlasu, lebo máme teraz strašne veľa šoviek a nestíham to dohnať, takže mrzí ma to. Ale čo sa týka tých hororov... Klasika, vieš, že mne napríklad nevadí, keď tá postava urobí nejakú blbosť, keď je zadefinované, že nemá signál, nemá kam inám ísť, no tak jasné, keď nemáš kam odísť, tak musíš ísť na poschodie. Tomuto rozumiem, to ale musí byť veľmi šikovne napísané, to málo ktorý horor dokáže toto. Väčšinou není, mne přijde, že všichni vždycky utíkají nahoru místo, aby utekli ven z baráku. No a to sú presne takéto akože klišačiny a... Toho je tak veľa, že ja ti teraz ani neviem povedať takéto príklady, ale presne, vieš, že zamknem sa v kumbále a keď sa otočím, no tak tam je akurát tá príšera, však boha, normálne, že tie postavy žijú v nejakom reálnom svete, v ktorom predpokladám tiež sú horory, ktoré niekedy museli vidieť, takže kurva, však rozmýšľam, vieš, že ja keby teraz začne niečo strašiť, tak viem, že sa nemám zatvoriť niekde prostě v tomto. Také blbosti, jako tieto veci. A to by mě zajímalo, třeba jak to máte vy, protože já když vidím horor, tak vždycky někde v baráku se ozve nějaký randál. Všechny postavy to jdou prozkoumat. Mě by zajímalo, jestli vy by se to šli prozkoumat, protože já bych byl jako tak zasraný, že bych zdrhnul. Pak bych si za půl hodinu uvědomil, že jsem tam nechal partnerku. Ale prostě... U mňa to funguje tak, že partnerka by mi povedala, že chod to skontrolovať. Že to by nebola moje rozhodnutie. Ja by som nemal motiváciu tam ísť. Ale zase... tebe rozhodla vlastne. Hej, jasné, však, ale jak je to klasický, však aj keď sa ti vláme niekto do domu, chod sa pozrieť, čo tam je. Ja už vidím proste tých typkov s tou bejsbalovou palicou. Všetci majú bejsbalové pálky inak v spálni, kámo, v tých filmoch. To je neuvěřitelné. No počkej. Moje přítelkyně tak má baseballovou pálku jako vedle postele.
Dobre, ale to je, ale to je samozrejme trauma z nejakého detstva, to chápem, vieš, ale... nie, tak dobre, ako niektorí sú pripravení, ale kámo, ja vôbec neviem, čo by som, ja keď si predstavím svoju spálňu, tak ja by som ho napadol maximálne tak statívom na nejaké svetla, čo mám v skrini odložené, a to tiež ešte by som musel si šamrlík zobrať, aby som dočiahol, a dávno by bol typek u nás v izbe, takže toto sú také hlúposti, ale neviem, priznám sa, že neviem, čo by som robil. Ja si veľmi rád predstavujem, že by som bol ten hrdinský typ, ktorý to všetko vyrieši a ide skontrolovať, ale čo si. Ale ja mám strašnú výhodu, že my bývame na prízemí a u mňa, keď otvoríš okno v spálni, tak je asi 1,5 metra na ulicu, takže ja by som vyhodil partnerku, dieťa a utekali by sme preč. Chudák pes je mŕtvý už teraz, ale ten spí v obývačke, bohužiaľ. Ten vlastne vybereš. A prosím ťa, majú hororové filmy nejaké vzorce? Hej, jasné. Už keď si pozrieš iba tú celú sériu Conjuring, tak tam presne vidíš, ja stále hovorím, že ja tie horory mám rád, ale nie som expert nejaký extrémny, že zase pozerám, a tuto vidíte, že toto je ten prvý dej, potom je toto a rozuzlenie, neviem čo, toto zase až tak si nejdem, tak nechcem mudrovať, ale videl som teraz tú novú Mníšku. Tak to je, ja keby si dal, že Mníšku, La Lloronu a túto Mníšku 2, tak to je presne to isté. Začne strašiť, potom máme nejaký problém, áno, toto sa objavilo, tento nám to dokáže vyriešiť, niečo, zase sa to ešte väčšie zlo sa vznikne a nakoniec ho porazíme a je to také je to strašne predvídateľné. U Mníšky a Senále jindy to ještě podle mě funguje, takže tam máš Černocha a ten musí první umřít. To už je klišé, od ktorého upúšťajú, ale stále to sem tam funguje. Ešte stále sú horory, kde si toto idú. Ale oni to podľa mňa nevedia. Oni normálne, že oni si iba povedia, to je taká nepodstatná postava, ale pritom si neuvedomia, že to je rasizmus. Skrytý. Takže... A přitom mu platí nejmí, tak by tam klidně mohl být dlouho, že? Hej, jasné. Ach, jo. No a nebo se všichni rozdělujou furt, že v těch hororech. No. Já bych šel po skupince prostě a pak ho sejmu jako dohromady. Ne, ale musí jít po dvou. To je vždy taký dobrý nápad, vieš, že však, že keď sa rozdelíme, tak viac toho preskúmame, alebo čo, ale zase, to sú také klišé, že mne to teraz ani nenapadne, ty dávaš dobré príklady, ale ja keď to pozerám, tak to je, hej, jasné, určite. Určite sa všetci chcú určite rozísť vždy, keď príde nejaké nebezpečenstvo a je to také detské, ale keď niekto dokáže urobiť ten horor naozaj takým spôsobom, že je to šikovne napísané, že ich rozdelí niečo iné, čo nie je v ich moci, tak vtedy dobre, jasné, to sa stane niekedy. Vieš, že ti tú situáciu ovplyvní niečo, čo nemáš v rukách ty. Jasne. Dobre, OK, vtedy hej. Ale presne takéto, vieš čo, ja pôjdem hore a ty pôjdeš dole, určite to vyriešime takýmto spôsobom. Presne takto som sa dostával cez školu, hej, že som všetko robil sám a potom som skončil na FTVške, takže... Když toho máš člověk nakoukanýho, máš nějaký guilty pleasure ohledně hororu, případně třeba, jaký je podle tebe úplně ten nejhorší horor, který byl natočený, ty jsi ho viděl? Vieš čo, toto nerad hodnotím, že najhorší, najlepší horor, to sú všetko subjektívne veci. Ja som mne sa napríklad strašne páčil od Jordana Peeleho ten Us, čo bolo. A to bolo také pre mňa, že je tam strašne veľa nelogických vecí a nedotiahnutých a takých logických dier, kedy, jasné, keď sa nad tým začneš zamýšľať, takže katastrofa, ale ten nápad sa mi ľúbil. A ja som bol taký, že ty kokos, že toto je fakt dobrá vec, že originál, vieš, že niečo také vymyslené, aj keď priťahnuté za vlasy, ale že dobre. A pustil som to kamarátom na chate a ty, že brácho, choď preč proste, normálne, že odsťahuj sa, lebo že toto je úplný hnoj. Tak ja nerad hovorím, že toto je dobré a toto je najlepšie, čo som videl, také to je subjektívne. Takže vieš čo, ja mám celkovo strašne rád veci od Mikea Flanagana, to je režisér, ktorý teda hlavne horor robí. Možno poznáte na Netflixe, má ten Hunting of Hill House, Bly Manor, ten Midnight Mass, robil horory jak Hush alebo Oculus. A to sú všetko veci, ktoré strašne pekne pracujú s atmosférou a nespolieha sa iba na nejaké také lacné jumpscary a tieto veci. Čiže toto mi celkom ide a nemám rád také tie horory na prvú. A to sú presne tie Mníšky a La Llorony a celá tá Conjuring séria. Ten Conjuring začal dobre. To bol fakt, že strašidelný. Prvý film bol strašidelný jak svinia. Ale potom už oni prišli na nejaký ten vzorec, zistili, že že sme veľké meno, tak budeme vyplúvať jeden horor za druhým a ja nehovorím, že tam není 1-2 scary, keď ťa akože mykne. To áno, to oni vedia urobiť.
ale oni ako keby rátajú s tým, že my diváci sme úplní idioti a sme nenároční a ja toto nemám rád na tých hororoch, keď si myslíte o mne, že som idiot proste, vieš, že ja som, ale vy to nemáte odkiaľ vedieť, vieš. Prosím, máš rád prvoplánové veci. No áno, cez takú šablónu, že pozrite sa, toto funguje a presne takto vznikli, čo som si teda pozeral, tak takto vznikli aj tie slasher horory, kedy tuším, zase, možno ma opraví niekto v komentároch, ale jeden z prvých takýchto akože slasher bol ten Halloween, ktorý dal... myslím, že možná první. No môže byť, hej, Halloween a ten mal extrémny úspech na to, že mal nejaký úplne že mizivý rozpočet, tam to ten Carpenter natočil za fakt, že malé peniaze. A malo to taký úspech, že potom presne začali chodiť tie ostatné Friday the 13th a nie som si teraz istý, že či ten texaský masaker motorovou pilou bol skôr alebo neskôr. Oni ich mieli hodne, že Freddy. Nebol spíš Freddy Krueger prvý? Ale Freddy nebol úplný slasher. Freddy bola taká tá... A bol to aj slasher, ale to bolo hlavne také surreálne, snové niečo. Dá sa to do tej kategórie akože zaradiť, ale... A jeden slasher za druhým a ich je fakt, ja som to nevidel všetko, lebo to sú proste hnoje, to je proste žumpa. Tak ono těch Halloweenu asi 11 nebo 12, že už. No áno, a vidíš, a oni nabehli na to, že vidia, že toto funguje, že toto je niečo, čo sa ľuďom páči, tak poďme bezhlavo iba zabíjať a čo najviac krvi, čo najviac sexu, čo najviac týchto vecí. A toto ma nebaví. Toto ma nebaví. Ale väčšinou, keď si pozrieš nejakú tú sériu a je, že prvý diel alebo prvé 2 diely, tak tie sú dobré. Tie sú fakt, že, lebo tam je to niečo nové. Tam akože skúšajú, experimentujú, riskujú a to je super. A už potom, keď niekto nábehne na to, že aha, toto fungovalo tam, ja to viem urobiť ešte takto, no tak je to potom na jedno kopyto a to nemám rád, to je akože blbosť. Tady v těch hororech, jo, to mně přijde, že je to všechno vlastně stejný, že když si pustíš plácnu třeba ten Halloween 1, 5, 7, je to úplně to stejný vlastně. Do kolečka a nechápal som aj teraz, jak ľudia boli nahypovaní, že nová trilógia, počúvaj, Halloween ožíva, Halloween sa vracia a Halloween končí, alebo čo. Nevidel som ani jeden, lebo som presne vedel, jak to dopadne. V každom jednom filme ten chudák, už ho prosím zabite, normálne už ho nechajte zomrieť. Naozaj. Ten Mike Myers. Hej, presne, vieš čo to musí byť za život, chodiť a zabíjať tých ľudí, no však to musíš mať aj ty traumu nejakú z toho. Takže... No ale oni tebe furt ti ubližujou vlastně. Hej, vieš. Ty si tam jako děláš svůj koníček nějaký. Neviem, či by som to nazval koníček. Furt ti něco dělají, že jo? Schodí tě z baráku, přejedou tě kamionem. Stále skúšajú. On podľa mňa ich ani nechce zabíjať, on im ide vysvetliť, že prosím vás, on to nefunguje. Uvedomujete si, že už 11 filmov to nefunguje naozaj, že možno chce iba, oni stále do ňoho strieľajú, tak sa bráni proste, vieš. Nie, no a toto je proste také, že tam nie je to vysvetlenie, pre mňa nie je vysvetlenie, že to je proste zlo, ktoré nezaniká. Dobre, okej, však jasné, ako metafora nejaká sa to dá, áno, ale zase není to taký hlboký film, aby som teraz sa filozoficky zamýšľal nad tým, že čo je to zlo a ako poraziť zlo a existuje nejaká, také, akože toto mi... Prepáčte, ja tu strašne štrngám, pretože mám... Strepsilský. Takže prosím, a keď chystáš nejaké to video, tak koľko tak zabere času? Tá príprava toho. A nestalo sa ti už niekedy, že už ten horor proste prestal baviť, že už si fakt bol otrávený voči tomu? Každý jedenkrát, kamo. Hej? Každý jedenkrát. Ja to vidím toľkokrát, že to už je... Ani nie, že otravné. Mňa to baví vo svojom princípe, len... Ja už keď to dorobím, tak ja to mám toľkokrát napozerané, že už strašne dlho nechcem ten horor vidieť. Aj keď je to proste obľúbená vec, tak chcem si od toho dať pauzu. A tá príprava je dlhá, teraz konkrétne trvá rok. Ja som koukal, 10 měsíců poslední video, kámo. Ja som to vydal na Silvestra minulého a vtedy sa nám čerstvo narodila dcerka. A prvý pol rok bol taký, že aj som sa staral, aj som teda pomáhal doma, plus som si chystal ten špeciál, ktorý sa nahrával na Vojo niekedy v júni, to bolo. A potom som si povedal, že však už to mám akože za sebou, tak leto bude také pokojné, že napíšem to v lete. Hej. No hovno, kámo, normálne, že leto ešte viac firemiek prišlo, ešte viac tých akože výjazdov, cestovaček a tak ďalej. Plus do toho, ja keď... Aj teraz, my sme v Prahe, ja som tu Praha-Brno a teraz idem domov a ja keď som doma, ja sa chcem proste venovať. Ja nechcem byť doma zavretý niekde na tomto. Akože jasné, chodím do tej roboty, ale tak sa to snažím vyvážiť, že keď som 2 dní preč, tak potom chcem byť doma. No a toto sa ti nazberkáva a potom to trvá tak strašne dlho a dúfam, že sa mi podarí to vydať do konca roka.
Ale toto je fakt, že ojedinelý prípad. Väčšinou to trvá tak 2 mesiace, 3 mesiace, kým to napíšem. Keď bola korona, ja som začal s tým počas korony, tak tam to išlo, že tuším najkratšie mi trval 2 týždne, sa mi zdá. Ale tam som sa ešte učil, tam som ešte dával aj také, ja napríklad teraz si nemôžem pozerať tie prvé diely, to je katastrofa. A jeden môj kolega, Matej Adami, ktorého pozdravujem, raz povedal, že pozrel som si všetky tie tvoje roasty od najnovšieho po najhorší a bolo to fajn. že išiel od najnovšieho po ten najmenej kvalitné a hovorím, že toto je krásne zhrnutie, lebo vždy, keď robíš niečo akože prvýkrát, tak je to také, že dobre, zapáči sa, a potom druhýkrát už to robíš lepšie a už to akože dvíha tú úroveň. Tak ty som přidával, že toho režiséra. Áno, to sú... Hej. To sú také blbostičky, ktoré ti akože prídu, ale napríklad teraz spätne, keď sa na to pozriem, tak som, že je to také... Ja keď sa sám na seba pozerám, tak je to cringe pre mňa, vieš, že to je taký prvoplánový joke, to som sa nemusel dávať. Ale ľuďom sa to evidentne páči, čo si strašne vážim a ďakujem, takže tak. No robím na tom, len... Ja stále hovorím a všetkým vysvetľujem, že pre mňa to není priorita. Ono to začalo počas korony, lebo sme nemali čo iné robiť. A teraz už keď pandémia skončila a my máme, ja mávam 3, 4, 5 vystúpení do týždňa a to je priorita pre mňa. Ten stand-up je pre mňa v prvom rade živobytie, v druhom rade to milujem neskutočne, takže keď by som si mal že čokoľvek vybrať, tak stand-up akože je na prvom mieste vždy. Hej. No a ohledně toho roasted, kolikrát se ty podíváš na ten horor, než jako to celý uděláš? Vieš čo, celá tá genéza alebo ten vznik je taký, že my si to prvýkrát, ja vyberem nejaký film, Saška, moja manželka, nenávidí horory, ale tuto som ju dokázal presvedčiť, že počúvaj, že, lebo ona je strašne vtipná. Ona akože, toto nám dvom strašne klape, že ona je niekedy vtipnejšia a tvrdšia ako som ja a to mi vyhovuje strašne. A my si to pozrieme spolu a počas toho, jak to pozeráme, tak akože sa smejeme na tom. Taká klasická proste partiová táto, že ako robíme si z toho srandu, ja si zapisujem nejaké veci. Na druhý deň ideálne si pozriem ten horor druhýkrát, trošku zrýchlene a spíšem si plotline nejaký, že teda dobre, toto treba povedať, aby dávalo zmysel, keď sa dostanem ku tomuto a tak ďalej. Do toho mi napadnú nové veci, takže si zapíšem aj tie. No a potom už, kedy sa k tomu dostanem, tak iba sedím a idem normálne úvod. Začíname, priatelia, v nejakom strašidelnom dome v roku a spoznávame túto postavu a už ideš normálne, že scéna po scéne, replika po replike a je to taká mravenčia robota proste, vieš, že ako drbeš sa s tým. Niekedy mi trvá proste 3 hodiny, sa zadrbávam pri jednej vete, lebo ja mám strašne rád taký rytmus, nech to dobre proste mi sedí do úza, nech to ide. A jedna veta mi trvá 3 hodiny a potom niekedy za 5 minút napíšem celú repliku, alebo teda pol strany, nejaký odstavec, lebo to tak akože dobre mi to sadne, že toto je dobrá scéna, to je vtipné, na prvú šupu ti príde joke, ktorý nemusíš, nedá sa to povedať lepšie a ja som v tomto taký puntičkar, no takže preto to aj tak dlho trvá. A hovorím, všeho všudy, ako ja vidím ten horor dvakrát celý, ale potom, keď to robím, tak scéna po scéne, normálne minúta po minúte, non-stop, do kolečka to pozeráš strašne veľakrát. Akože strašne veľa času stráviš pri tom pretačaní si toho filmu a akože robenia s ním. A jak to máš ohledně autorských práv? Protože furt je to film, který ty, i když rozkouskovaný a jenom některé části vlastně hodíš na YouTube. Hej. Protože my jsme to řešili před vlastně tím podcastem, že já, když jsem dělal nějaký streamy na YouTube, tak jsem si tě tam třeba pouštěl, že jsme na to společně jako koukali s fanouškama. Jasne. A potom mě to YouTube začal claimovat, že vyloženě mě najednou přišel e-mail, že upozorňují, že porušují autorský práva a že porušují autorský práva od Universal Studios nebo od Warner Brothers, protože tam je ta replika z toho, co ty sněl ve videu. Ale ty to máš na YouTube. Vieš čo, priznám sa, že sám neviem, ako oni toto posudzujú. Ja som tiež do toho išiel s takou malou dušičkou, že či mi to nezmažu, lebo ja som to nezačal robiť kvôli nejakej monetizácii a tak ďalej. O toto mi nejde. Ako keď ja som až pri nejakom 11. dieli začal dávať monetizáciu. Takže to máš spopletnený. Už teraz áno, lebo aj som si povedal, že je s tým strašne veľa roboty a už keď sa dá, tak akože hej, ale nedávam to za žiadny paywall ani nič. Jasne. Ja som proste rád, že tí ľudia si to pozrú. Pardon, a v podstate som od začiatku čakal, že mi príde nejaký takýto strike a že mi to akože stiahnu. A prvýkrát sa mi to stalo až pri
sa mi zdá pri nejakom Halloweene, alebo až už som mal strašne veľa častí vonku, kedy mi prišiel prvý takýto vec, že zablokovali sme vám video na základe toho, že porušujete autorské práva a tak ďalej a tak ďalej. A ja som mi normálne slušne napísal, že dobrý deň, poprosil by som ten strike dať dole, pretože používam to v tom fair use protokole, kedy ja si robím iba srandu a recenzujem ten film. Že ja to nerobím za účelom ukazovania toho filmu a ja ho iba recenzujem a ako keby, že vysvetľujem. Okay. A oni, že dobre, zaevidovali sme vašu požiadavku, môžete to používať. A ja, že OK, super. A to sa mi stalo 2 razy. Sa mi takto dali, ja som 2 razy napísal to isté a odblokovali mi to v podstate. Mně to právě zablokovali, myslím, že u filmu, když jsme koukali Zasni a zemřeš. Tak tam... Zasni a zemřeš. Môže byť inak. Aj keď... No viem, že určite mi zablokovali IT 2. Tam mi jednu konkrétnu časť a to bola... To som bol prekvapený, hovorím, že OK, že je to konkrétna časť asi kvôli tomu, že to bola presne tá vysvetľujúca, kedy akože sa odhalilo celé to, že prečo sa to deje a tak ďalej. A ja hovorím, že dobre, rozumiem tomu, ale že stále to je proste akože... Čo si myslíte, že vy dáte von film a nikto ho nebude recenzovať, nebudú sa o ňom baviť ľudia, však vy to chcete v podstate, vieš, že ja si z toho robím iba srandu, ja na to poukazujem, neviem čo, a odblokovali mi to normálne, že dali, že OK, dobre, že na základe tohoto máte pravdu. Oni možno tiež vedia, že ty keď použiješ ten fair use a ja vôbec neviem, jak tieto veci fungujú, že možno sú si vedomí toho, že keby to začneš ťahať po súdoch nejaký, ale to som si není istý, že či rátajú s týmto. Ne, to oni takhle jako strašej, ale ve finále im to hrozne pomôže, že ako v tom... No však áno, lebo ty to popularizuješ v podstate, že tí ľudia veľakrát si aj na základe toho pozrú ten film. Hovorím, zatiaľ som nemal s tým problém. Jedno video mi obmedzili, že ho nemôžu pozerať decká pod 18 rokov. Tam mi vypisovali ľudia, že stiahol si video. Ja hovorím, ja som nič nestiahol určite, ale ja si ho neviem pozrieť. A som kúkol a to je... Tuším, ten piatok 13. sa mi zdá konkrétne. A tam, že vaše video je veľmi brutálne na to, aby ho pozerali deti, tak je to od 18. A zo pár videí sme sa rozprávali ten žltý dolárik, čo som vôbec nevedel, že čo to znamená. Vedel som, že zarábam menej, ale nevedel som, že či teraz oni tam dali, že iba dospelácké reklamy, alebo sú obmedzené reklamy. Toto už ja nejako nedosledovávam si. Ja to iba zverejním, speňažím a už sa o to nestarám potom. No. Takže tak. A máš nejakú sériu hororov, ktorú máš fakt rád, že ti nevadí, že si upustíš x-krát? Vieš čo, takto asi až nie. Mám obľúbené horory, ktoré viem, že toto je dobré, že to si pozriem, ale že by som to nejako vyslovene pozeral. Tak akože... asi ani nie. Celkom rád si pozriem tých alienov, mám rád Votrelca. Třeba přijde hrozně nelogická věc. Jestli jste nakoukali jako Alieny, pak ten vlastně Prometheus a třeba Alien vs Predator. Takže vlastně já jsem na to koukal na všechno. No. A ve finále ty pak zjistíš v tom Prometheovi, kde vlastně dělají ten origin toho vetřelce, že to vymyslel vlastně ten robot, že jo? Ten robot. Ale když se díváš na Alien vs Predator, tak tam byla scéna, že ty predátoři chodí lovit vetřelce jako v historii, že Májové a takhle, že postavili pyramidy a že ty vetřelce už tam byly před 1000 lety. Že sa nedomluvili nejak moc. Nie som si istý, že či... Toto vôbec neviem. Ja som videl iba, tuším, prvého toho Alien vs Predator. Už sú 2, sa mi zdá. To bolo v tom prvním práve. Bolo v tom prvým, ale ja som to videl v kine. Ja si to vôbec nepamätám. A vôbec neviem, že či to robilo rovnaké štúdio a či mali nejako si to zobrali, lebo sú akože robia origin story iné, no tak možno toto poňali také, že toto je samostatný univerz, kde Predator a Votrelec, ktorých sme si kúpili práva, tak akože bojujú proti sebe. No, toto neviem, ale Votrelca si rád pozriem a nemám ani nejakú takú sériu, lebo ako hovoríme, vieš, že tie série, ak je nejaká séria hororov, tak od 2 to ide do sračiek úplne, vieš, že tak preto nemám asi, že ja si pozriem rád, keď mi niekto odporúči, že počuj, toto je dobrý horor, tak ja si to pozriem, ale ja už napríklad teraz viem, že ja nebudem pozerať tie Halloweeny všetky, ani piatky 13. Ja to proste, není som ochotný tomu obetovať čas, ale nejaké také akože staré horory si rád pozriem. Ešte ja som doteraz napríklad nevidel pôvodný Texaský masaker, na to sa teším, to si niekedy pozriem určite. Len hovorím, ja som vyrastal v 90. rokoch, to znamená, že mňa všetky tieto staré horory obišli úplne.
A dodatočne, keď si ich dopozerávaš, no tak je to aj také, že je to staré, proste vieš, povieš si, Ježišmaria, toto jak je natočené, ale má to nejaké čaro svoje, takže niekedy sa ku tomu dostanem, ale keď si mám vybrať nový horor, ktorý vyšiel, alebo spätne si pozrieť nejakú starinu, tak to rozdielujem raz tak, no. A viděl si jak je ten dom voskových figurín? Hej, no to bol presne to obdobie, to je tuším 2000 niečo sa mi zdá, no, Paris Hilton. To som videl niekoľkokrát, vieš, ale to som bol tínedžer, malý chlapec, kedy som sa tešil z toho, že Ježišmaria, že on tam zabíja a neviem čo, a cecky sú tam samozrejme ukázané nejaké, takže vieš, z toho sa tešíš. Verím tomu, že keby si to pozriem dnes, tak plačem normálne, vieš. Ale to je treba horor, z ktorého ja mám treba v určitých veciach mám traumu. Lebo tam je ta scéna, jak teraz nevím, komu ide do kúpeľne a tam mu někdo prešmykne achilovku. Oh, Jesus. Jo. A tam, jak on tam spadne a já kdekoľvek sedím, tak máš taký ten pocit, keď si doma, vieš, máš nohy a já vždycky, že... Tak premýšľaš nad tým, že teba pekne dojebal ten film, to nebudem klamať. No ale já od té doby, jako když se bouchnu do achilovky, tak mám hrozný jako strach z toho, že mi praskne a jak oni vždycky říkají, ona ti praskne a zajde ti dovnitř a oni pak hákem vytahujou. Toto neviem, neviem, ale hej, sú presne takéto nepríjemné veci, kedy niekto buď zareženie do niečoho, ale presne do tých šliach. Ja nechty neznášam. Aj nechty. Pre mňa bol strašne nechutný v tomto ten hostel prvý. Prvý hostel. To bolo strašne nechutné. To bolo neuveriteľné. Inak strašne dobré, keď sa bavíme o tom, tak mám celkom rád zahraničné. Niekedy zahraničný horor vie byť taký strašne fresh, lebo predsa len keď to urobia Španieli alebo aj Angličania, tak není tam taká tá americká šablona, jak sme sa rozprávali. A na Netflixe je jeden, že Classic Horror Story sa to volá, to je taliansky, hororový, tuším taliansky. A to je strašne dobré. To je, počúvaj, je to surové jak sviňa. Normálne, že to som pozeral, ten pocit, keď sa normálne zatlača, že dobre, už ho nechajte chudáka, už ho fakt zabite. Normálne, že to bude lepšie. Tak a potom z toho vyjde ale taký bizar, že som pozeral, verím tomu, že ľudia si povedia, že kokos, ale toto je že úplná sračka, že to je priťahnuté za vlasy, ale paradoxne to sa mi na tom ľúbi, že je to niečo, je to tak strašne udrbané, že si poviem, že OK, toto sa mi ľúbi. Tak Classic Horror Story a neviem ešte nejaké zahraničné. On je nejaký ten španielský, čo je v tej Márnici, jak je tam to mladé dievča a viem, že čo si pamätám, tak ona hodí aj loptu, ako má nejaký ten hopík alebo niečo. Okay. A teraz sa to ku nej vracia. Ona je tam sama v tej Márnici, to je niekde pod zem. Neviem presne, že čo myslíš, ale... Ja to skúsim nájsť potom, jak skončíme. Skús, jasné. A sú dobré veci. Ja mám napríklad strašne rád... keď sa už pýtaš, že žáner možno, keby som ti vedel povedať, tak kozmický horor. Kozmický horor milujem. To sú také tie Lovecraftovské veci, ktoré ani nevieš vysvetliť a ľudia zošalejú a keď iba uvidia niečo, to mám akože strašne rád. To sa mi ľúbil štvrtý druh. Štvrtý druh, to bolo také, že mimozemské, to je tiež dobré, ale napríklad také, že in the Mouth of Madness sa to volalo a to je taký, že starý horor a to je tiež, že nejaký spisovateľ, ktorý píše tak vividné veci, tak proste zaujímavo píše, že tie veci prichádzajú do reality, že človek, keď si to prečíta, tak zošalie a začínajú sa tam zabíjať a potom tam iné dimenzie fungujú. Ježišmaria, toto mám strašne rád. Ešte aj It je kozmický horor v podstate, dá sa povedať, lebo to je nejaké zlo z vesmíru, ktoré je nevysvetliteľné, nikto nevie, čo to je a takéto veci mám rád, to sa mi strašne ľúbi. Takže The Void bolo veľmi dobré. To sú neznáme filmy, oni sú není také komerčne akože úspešné, ale toto mám rád, keď to sú všetky také tie chapadlové veci a neviem, aké chobotnice. To mám rád. Čarodejnice, hentai nie. Tam sme zase v inom žánre. Tam obidve sú od 18, hej? Ale obidve majú chapadlo. Toto a ešte mám rád filmy s čarodejnicami. Witches a Ježi, babi a strigy, to mám strašne rád. Akože Blair Witch. Čarodejky, že jo? Proof, B. Piper. Ako? Jestli znáš Čarodejky, seriál z 90. Ježišmária, no jasné, kamočko. To som si pozrel hneď po Divokom anielovi, to ja som bol. Leo Světlonož. A ty máš nějaký horor, z kterého máš, jakože tě z něho zle? Mně není zle, jako takhle, z některých asi jo, ale nejvíc zle, z kterého filmu mi kdy v životě byl film, který se jmenuje Fall. 2 holky lezou na kilometrový vysílač a něco se tam posere a oni se nemají dostat dolů.
tak to vyloženě jsem jako prsty na nohou takhle zarážel do koberce a musel si to pustit 3krát ten film. To sú, áno. Ja viem presne, o ktorom hovoríš, nevidel som ho, ale už len jak si to spomenul, tak som taký, že to musí byť nepríjemná taká atmosféra, že toto. A inak veľmi dobrý horor, už keď sa bavíme, ty si povedal, že fall, že teda lezú hore, tak potom je jeden, ktorý sa volá Descent, akože zliezanie, alebo neviem, jak to mám, pád do tmy, je to preložené, pád do tmy. A to je skupina žien, kamarátok, ktoré sa vyberú do nejakej jaskyne, zliezajú do jaskyne a tam uviaznú. A tam sa začnú deť také veci, kámo, to je že mega strašidelné. Nebudem prezradzať, lebo ak ste to nevideli, tak je tam jeden moment, kedy si povie, že je tam také odhalenie. To bol výborný horor. Takže cecky. Dobre. Nie. Nie je takéto odhalenie. Zase, ty si pri hentai, ja som pri kozmickom. A teraz som si spomenul ešte, jak som hovoril o tom dome, tak ešte som si spomenul Jeepers Creepers. To som videl. Jeepers Creepers tiež si pamätám ten prvý. To je oldschoolový starý film. Áno, presne, to je taký ten zase slasher, sci-fi-oidný, neviem, že čo, on bol nejaký upír, alebo čo to tam Nie, to bol? bola nejaká proste príšera, ktorá zabíjala tých ľudí, zabila si tu ich kožu obliekla si ju. Toto si pamätám, že sme pozerali, kámo, keď sme mali 11 rokov s kamarátom na prespávačkách, tak to boli presne tie horory, čo si pustil. Scream a Jeepers Creepers a hory majú oči a pach krve a všetky takéto veci. A ja si to pamätám iba tak matne, lebo neviem, že či je to... Jasné. Nie, neviem, že či je to tým obdobím, alebo čo sa tam stalo, ale preto to ja veľmi nemusím tie slashere, lebo mi to príde také... Nie na prvú, to zase nie, ale je to také jednoduché. Proste máme vraha, ktorý chodí, ktorý zabíja, na konci ho možno zabijú, možno ho nezabijú, pravdepodobne ožije potom, vieš, že je to také, všetko je také rovnaké. Preto tie slashere ja tak veľmi nemusím a veľakrát sú úplne že zbytočne strašne súrové, že veľakrát vieš urobiť tú atmosféru lepšiu, bez toho, aby si někomu musel prostě stříhat oči. No. A už se ti stala třeba nějaká paranormální věc, když jako dost koukáš na ty horory, tak jestli jsi třeba vypsychoval a něco se ti zdálo, nebo se ti jako něco stalo skutečně? Vieš čo, vyslovene paranormálne nie, ale pamätám si presne jeden moment, kedy som sa skoro dosral, ale nakoniec som prišiel na to, že čo to je. Lebo vyšiel vtedy prvý nový tento Paranormal Activity vyšlo. A to bolo tiež dobré. Ešte aj found footage mám celkom rád. Že keď je dobre urobený found footage, tá roztracená kamerka, tak akože fajn, to môžem, tieto filmy. Keď vyšiel prvý Paranormal Activity, tak my sme s kamarátmi, ježiš, presne to mám živo v pamäti. Ja som vtedy tancoval, breakdance som začal tancovať nejaký druhý rok alebo koľko. A my sme chodili z Bratislavy na také týždňové výjazdy do Košic, čo je akože východ na Slovensku. A tam sme týždeň učili decka a prespávali sme v jednom takom dome. Nás ubytoval nejaký typek, ktorý mal tú telocvičku a tak ďalej. Hej. A bol tam jeden môj kolega, ktorý tam bol týždeň predo mnou a sme sa rozprávali o tomto Paranormal Activity a on hovorí, že kámo, inak počúvaj, ale že v tom dome, že normálne, že straší. Ja hovorím, hej, jasné, sa tam straší, lebo tam musím ísť ja, tak tam straší zrazu, vieš. Že ne, kámo, že tam normálne, že v noci zvuky a nejaké také akože chodenie po týchto, neviem čo, a že on nemohol tam spať. Ja, dobre, tak som tam išiel a keď máš čerstvo v hlave ten horor, tak vieš si akože domyslieť, že čo keď naozaj sa tu niečo, vieš, ne? No a normálne tam boli tie zvuky. Fakt, akože chodenie po Rímse a neviem, aké také, vieš, prebehnutie. Ja hovorím, kurník, že čo to je? Otvoril som okno a kýchajú všetci. A mačka, normálne, že mačka, obyčajná, vieš, takže myslím si, že každé toto jedno paranormálne má nejaké svoje vysvetlenie, len týpek bol tak dosraný, že sa nedokázal otvoriť okno. Ale na tenhle film si pamatuju, když jsem viděl poprvé, a to ještě oni jeli ten narrativ, že to vlastně je skutečnost, že jo? Že to není jako film, ale že to jsou... Oni to dali do toho, no, že však toto odštartoval ten Blair Witch Project, ktorý reálne za tým marketing bol proste taký, že to sú hľadaní ľudia, ktorí reálne zmizli a rodiny hľadajú a tak ďalej. Je v podstate dobrý nápad. Je to zlomyselné, ale je to dobrý nápad. No a preto ten film aj tak fungoval, že keď máš vzadu v hlave, že kurník, toto sa naozaj stalo, tak akože o to viac je to strašidelnejšie. Tak, ale to bol tiež horor, ktorý sme kdokoľvek videli poprvýkrát, tak... A to je tak jednoduchá záležitosť a vidíš, že dá sa to urobiť proste v tej dobe. Levne, to je 1991 sa mi zdá, alebo taký nejaký začiatok 90. rokov.
A to je, minule som si to pozrel znovu, to je tak dobrá vec aj dnes, normálne, že sa vieš na to namotať, to je výborné. To je výborný film. Jednoduché, vieš, že keď vieš pracovať s atmosférou, tak nepotrebuješ efekty, jak v tej ID 2 a to je zase krásne urobený film, cinematický, akože úplne na inom leveli, ale potom si zoberieš tento Blair Witch, čo sú vlastne 2 kamerky alebo čo a rozhádaná skupina, ktorá sa stratila, asi z toho taký, že kokos, že toto sa reálne môže stať, že to je nepríjemné. Keď sa odprostíme už od tých hororov, aké vôbec boli tvoje začiatky stand-upu? Začiatky stand-upu boli ťažké. Hej, kedy si vôbec začal? Vieš, že ťa to napadlo začať robiť stand-up komedy? Vieš čo, ja som na to prišiel nejako... Ja som od malička mal strašne rád vtipy a humor a komédie a všetky takéto veci. A nikdy som nemal nejakú ambíciu, že... Nie, že robiť ten humor, to som chcel. Ja som od malička, neviem, že aké ste mali túto show, a mali ste vy aj tele a takéto veci. No, u nás na Slovensku, to som tiež akože mal veľmi rád, u nás na Slovensku bolo najprv tento nejaký Cvenk, či jak sa to volalo? Potom bola SOS-ka. SOS-ka, ale ešte predtým bol Twister, Uragán, Marcin, Kraus a tieto veci. A ja som bol decko, tak vieš, že my sme sa na tom smiali a oni prerepovávali nejaké pesničky a to bolo vtipné. A ja som vedel, že toto sa mi páči, toto by som niekedy chcel robiť. Ale ja som, v mojej hlave to bolo tak, že iba, OK, toto vieš robiť iba keď si nie že herec, ale nejaký taký televízny zábavač, že ja sa musím dostať do telky. Keď toto chcem robiť, musím ísť do telky. A potom som sa dostal k tancu, tak som od toho nejako upustil a som hovoril, že ja som tanečník a budem akože tancovať. Ale ten humor stále akože som mal rád. A potom som niekedy 2014-15 som prvýkrát objavil na YouTube komedy špeciál hodinový. A to bol konkrétne George Carlin. Jammin' in New York. To bol presne ten prvý. A to som normálne, že na šupu si celú hodinu pozrel dvakrát. Dvakrát som si to pretočil a ja, že OK, že toto je pre mňa neuveriteľné, že týpek má vlastné vtipy, vlastné nápady, není tam nič z toho, a stretne sa Rus, Američan a Slovák a 2 blondiny vojdu do... Vieš, že a bolo to inteligentné, bolo to hlboké, bolo to mega vtipné a ja si hovorím, že kurník, že toto je mega, že toto sa dá robiť a potom ešte ten rok a pol som tak akože aj tu som našiel stand-up, aj tu som našiel stand-up a potom som zistil, že to robia na Slovensku. A zhodou okolností robili silné reči aj, čo je naša značka, robili takú vec, že open mic sa to volá. A open mic sú v podstate otvorený priestor v rámci tej jednej showky, kedy môže prísť niekto neskúsený alebo nováčik, kto to chce skúšať, kto to chce akože robiť. Pripraví si 3 minúty a môžeš to vyskúšať. A keď ti to vyjde, tak môžeš prísť na budúce a keď ti to vychádza permanentne, tak ťa zoberú do skupiny. A ja hovorím, OK, tak toto je moja meta, že chcem to vyskúšať. Začal som si písať nejaké veci a to tiež trvalo niekoľko mesiacov, kým som sa tak akože nabudil. No a nakoniec som napísal Jančimu Gorduličovi, on že jasné, dojdi. Prišiel som, zhorel som a jasné, kámo, tam prvé 3 minúty to bolo, že to som mal materiál, že prečo je Snehulienka a 7 trpaslíkov blbá rozprávka, proste úplne takáto vec. Ale mal som tam dobré pointy, podľa mňa. Ale tam sa stalo to, že ja som mal 3 minúty a z toho 2,5 minúty bolo, že hrobové ticho. Normálne, že nikto nič, ľudia vieš, pokašliavali, čo je jasné, lebo som si nemal skúsenosť a nevedel som. Ale potom posledné 3 joky mi vyšli, že vtip, smiech a potlesk som dostal. A ja, že dobre, že toto chcem robiť. Že na toto som sa namotal, no a odtiaľ to už išlo. Už som sa proste pripravoval, prepísal som, nové som napísal, znova som chodil som a trvalo asi pol roka, kým ma zobral Janči do skupiny, no a odvtedy už akože to ide, chodíme, vystupujeme, takže takto v podstate. Takže to šlo jako postupně? Nebylo by to tak, že by prostě nic a najednou by se to někde zlomilo a bylo by tam, to. Jako vylítlo by to? A tak postupne, akože hovorím, ja som ten zmysel pre humor som mal, ja som vedel som povedať smiešnú historku, vedel som sa naučiť vtipy a celkovo humor, keď sa ľudia pýtajú, že dá sa to naučiť, v určitej miere sa to dá naučiť, lebo keď už to robíš, tak presne vieš, ako funguje tie vzorce. Vieš, že toto je technika, ktorá sa dá použiť a ty už iba meníš tému a dosadáš si do toho taký aj ten svoj štýl, aj tú svoju tematiku a tak ďalej. Takže toto sa naučiť dá. Už len ty musíš byť kreatívny v tom a mať ten zmysel pre humor, že vidieť tie vtipné situácie a dosadiť si to do toho. Ja som inak strašný nerd na toto, že vy možno čakáte, že to bude vtipné, ale ja som teraz normálne, toto je môj mokrý sen, takže ja vám o tom budem rozprávať. Ale takže to,
sú tam určité vzorce, ktoré ja som sa musel naučiť a už potom to išlo. Už teraz, keď sa pozriem na nejakú tému alebo niečo sa mi stane, tak je oveľa jednoduchšie vymysleť ten vtip ako na začiatku, lebo tam som to skúšal. Tam si vyskúšal, nevyšlo, no dobre, tak o 2 týždne to môžeš skúsiť znovu. Vieš, že je to taký dlhšia tá cesta, ale už teraz je to fajn. No. Je to o tom vystupovaní, musíš non-stop skúšať. Takže tak. No asi je to o tej praxi, že jo? Hej, presne. Takže taký to bol začiatok. Postupný a neprišlo to tak, že zo dňa na deň by to vystrelilo a teraz ja som akože nie, musíš skúšať. Aj teraz, ja teraz, keď napíšem nejakú novú vec, tak teraz už je to lepšie, ale normálne, že 50-50. Niekedy na 50% to zafunguje, na 50% to normálne celé buď hodím do koša, alebo musím to prepísať a tí ľudia, ty môžeš mať odvystupované koľko chceš, keď máš novú tému, nový vtip, tak proste budú vtipy, ktoré sú také, že OK, tomu nevyšlo veľmi. A to je normálne. To je v pohode. Hele, a ktorý ten tvoj stand-up je taký najúspešnejší? Nejaký ten speciál, čo máš? Vieš čo, špeciál je iba jeden, ale tam my to berieme v takých, že sety alebo bity. Bity sú také krátke časti, 3-minútové dajme tomu, že to je jedna tematika a potom keď máš set, to je niekoľko bitov pospájaných do seba a špeciál je niekoľko setov. Akože je to také akože nadrobné. A toto ti neviem povedať. Akože asi jeden z najúspešnejších, keby sme sa bavili o číslach, ktoré ja strašne nerad riešim, lebo to je subjektívna vec, že niekedy sa to dostane ku tým ľuďom, niekedy ich to zaujíma viac menej, ale taká téma, čo najviac rezonovala asi na tom YouTube, tak je tá reportérska reč, čo som robil. No, tak to je také, že to je jeden z tých friendly setov, ktorý nikoho nenaserie, všetci to poznajú, všetci sa na tom vedia zasmiať a je to také akože neofenzívne, takže to je asi také najobľúbenejšie. Ale ja mám všetko, čo som vymyslel, tak má určité miesto u mňa také, že toto si pamätám, keď som to zažil, tak toto ma baví. Neviem ti povedať. Mám sety, ktoré sú obľúbené, že ich rád chodím, aj s tou reportérskou rečou. To keď som vymyslel, tak to bolo také, že yes, kurník, že počkaj, a na každé vystúpenie, čo som prišiel, hovorím si, že počkajte, nakoniec to bude dobre. takže takto, ale neviem ti povedať. Sú sety, ktoré mám viac rád, menej rád, ktorým sa radšej vraciam, ale neviem, všetko je to od teba. Takže dobre viete aj vy, že keď niečo vytvoríš, tak inak sa na to pozeráš, tak si to akože ceníš a nejak si to chrániš, takže takto to poviem. Za všetkým, čo som vymyslel, si stojím a niektoré veci sa páčia ľuďom viac, niektoré menej. Ja mám veľmi čierny humor a mám veľmi rád čierny humor, takže určite sú ľudia, ktorí si povedia, toto sa mi od neho páči, ale toto je na mňa moc tvrdé a to je úplne normálne. Ja to berem, ja to rešpektujem. Nie každému sa bude všetko páčiť. Niekomu sa stand-up nepáči vôbec, lebo mu to príde ako vulgárne a neviem, jaká barová krčmová zábava. Jasné, úplne v pohode, kámo. Každý má to svoje a dôležité je, že sú ľudia, ktorí k tomu ako keby ich to ťahá a sú ľudia, ktorí majú iné rady, úplne super. Každý si nájde to svoje. A když se odprostíme od těch úplných začátků, vyložení těch úplných začátků, tak stalo se ti pak třeba někdy, že by publikum ten vtip vůbec nechytlo, případně reagovalo úplně jinak, než si smyslel, když jsi připravoval ten stand-up, případně jak na to třeba ty osobně reaguješ, když máš to vystoupení a to publikum se vůbec jako nesměje třeba, pokud se ti to stalo? Vieš čo, stávajú sa takéto veci, ale neviem, je to... Viem ti povedať príklad presný, že keď vystupujeme na klasických stand-upových vystúpeniach, čo je, že prídu ľudia, ktorí vyslovene idú na stand-up. Nevedia, na čo konkrétne idú, že teda o čom sa bude rozprávať a tak ďalej, ale idú na stand-up, je to večer, kedy sa idem si sadnúť, idem sa zabaviť. A tam sa väčšinou tí ľudia zabavia. Tam je to také, že my klasicky vystupujeme, keď takto jazdíme, tak sme 4 komici, každý ideme, že 10 minút, 10 minút, 10 minút, 10 minút, pauza, 10, 10, 10, 10. Akože každý dá 2x10 minút a tam je to super v tom, že je to rôznorodé. Ak ťa náhodou jeden komik nebaví, tak to presedíš a počkáš si na toho ďalšieho, ktorý ťa určite zabaví. Ešte sa nám nestalo, že by niekto prišiel, že všetci 4 ste boli na hovno, lebo to tak nie je, lebo proste my máme vyskúšané tie veci a tie veci fungujú. No a potom opak k tomuto sú firemné akcie, kedy si klient alebo nejaký manažér, ktorý ťa má rád alebo nás má rád, objedná 2-1 komikov a povie, že vy ste prekvapenie pre našich zamestnancov. No a tam už sa trošku
tam už sa trošku tá situácia mení, lebo zrazu to nie sú ľudia, ktorí prišli na stand-up, prišli sa zabaviť, to sú ľudia, ktorí prišli s kolegami sa ožrať, opiť, zabaviť sa a tak ďalej. A zrazu si majú sadnúť a byť 3/4 hodinu ticho a počúvať telocvikára, jak im rozprával o svojich genitaliách. No tak jasné, že tam to trošku akože inak budeš vnímať. A tam je vidno ten rozdiel, že ako náhle sa zmení kontext toho, v čom vystupuješ, tak veci, ktoré kilovali deň predtým niekde na stand-upe, tak tuto ľudia na mňa pozerajú, že akože to čo, no jasné, kámo, to je, vieš, koľko, my to hovoríme tak, že my si vážime firemky, lebo je to oveľa lepšie zaplatené, to je jedna vec. Ďalšia vec, že za mňa je to dobrá skúsenosť, lebo aj keď sa ti tí ľudia nesmejú, tak ťa to trošku scelí, že máš takú hrošiu kožu potom, že nerozhádže ťa hocičo. Ale je to peklo, lebo ty vieš, že kurník Doriti, že toto je dobrý vtip, včera sa mi na tom ľudia smiali, včera som dostal potlesk za to a vy sa kúkate na mňa jak na úplného idiota, ale ja chápem tých ľudí, lebo ja tiež keby prídem do reštaurácie a niekto mi zoberie tanier a teraz počúvaj túto prednášku. No, čo ti šíbe, nechce sa mi počúvať prednáška, vieš, a veľakrát ti to ľudia aj dajú najavo, vieš, že otočí sa ti chrbtom, jasné, to sú akože, hovorím, to sú veľmi také humbling momenty, že tak akože dostaneš tak, ja tomu hovorím, že sprcha na ego, že tak akože sa ukludníš, není si najväčší král na svete, není si najväčší komik na svete, stále sú ľudia, ktorých nezaujímaš, ktorých to nebaví a to je dobre, to je podľa mňa super, že nechodíš z hore nosom, že teda ja som najväčší a najvtipnejší, to je dobre, takže takéto momenty sú. Keď už sa bavíme o týchto situáciách, je nejaký figel, ktorý máš. Keď sa dostaneš do takéto situácie, že publikum nereaguje, tam fakt ticho, je nejaký figel na to, ako si to vybrusliť? Ako sa z tejto situácie dostaneš von? Ja najčastejšie používam to, že poviem, že dobre, toto nevyšlo, toto bolo vtipnejšie v mojej hlave, toto prepíšem, na budúce to bude lepšie. Také, že mne sa osvedčila tá technika, že to priznám. Normálne, že zbytočne ja budem poďme na ďalšiu tému, vieš, že to je blbosť. Ako reálne, keď aj si v reštaurácii a niekto rozbije tanier, no tak sa všetci pozrú, ježiš, pardon, rozbil som tanier, vieš, no priznáš to. Vidia to tí ľudia a aj obecenstvo ocení, keď ty povieš, že dobre, sorry, toto bolo trapné, tak on, že dobre, okej, uvedomuje si to aj on. Není to, že iba on to nevie a my vieme, že to bolo trapné. Čiže toto celkom pomáha. Toto tak uvoľní tú atmosféru a normálne povedať, že jasné, sorry, toto nevyšlo, toto bolo vtipnejšie v mojej hlave a tak ďalej. Čiže toto je taký figel a hovorím, preto tie začiatky boli ťažšie, lebo ešte si nemal toľko materiálov oskúšaných, ku ktorým si sa vedel vrátiť. Ale teraz napríklad už je toho toľko a mám odvystupované toľko a my všetci máme odvystupované toľko, že presne vieš, že toto nevyšlo, tak vieš niekedy to aj otočiť proti tým ľuďom. Normálne mi povie, choďte do riti, ono to je vtipné, len vy tomu nerozumiete. Prečo sa nesmejete, keď to je dobrý vtip, vieš, že otočíš to proti ním a oni potom, že OK, vieš, že zoberú to ešte, že keď je tam dobrá nálada, tak vieš to urobiť aj takto, ale hej, sú takéto barličky a keď niečo nefunguje, tak vieš sa vrátiť ku materiálu, ktorý je trošku podobný, tak zmeníš tému a vieš, že ten funguje určite, no tak to sa akože vyťahne tým a tak ďalej. A máš nejaký už pripravený, ktorý vie, že vždycky každého rozosme? Čo, nejaký konkrétny joke? No, desiatky minút. Strašne veľa. Čiže čo vie sa kdekoľvek chytne, hej, proste vieš to. Hej, tak to sú tematiky, proste to, čo ja píšem, ono to musí fungovať. A my všetci komici to robíme presne tak, aby to fungovalo všade. Aby hocikam prídeme, to bolo neprestrelné. V tomto je trošku ťažší ten čierny humor, lebo keď vychytáš publikum, kde je prevažná väčšina, dajme tomu, alebo sú tam nejakí starší ľudia, dajme tomu, staršia generácia, ktorá to nemusí veľmi, tak tam nezaboduješ. Tam to môže byť akokoľvek dobrý čierny humor, ale keď proste sa to niekoho týka, nemá to rád, tak sa ti nezasmeje na tom a hovorím, to je úplne v pohode, ale ja sa snažím tie sety písať tak, aby či prídem do Bratislavy, do Košíc, do Banskej Bystrici, do Prahy, do Brna, tak aby to fungovalo, aby tí ľudia chápali, o čom rozprávam. Sem tam musíme v Čechách trošku prispôsobiť ten jazyk, lebo nie všetky slovíčka máme rovnaké. Tak zopárkrát sa mi stalo, že som povedal, že mal som pruh a nie kýle a oni kúkajú, že čo je pruh, nevedia, čo je pruh a tým pádom ten joke išiel do riti. Vieš, že takéto veci sa stávajú, ale hovorím, ja teraz celkom rád z toho špeciálu je jeden taký bitík s pôrodom. Že bol som pri pôrode svojej dcery a to zatiaľ kilovalo úplne všade. To je, že
To je, že... Povedz. Toto je ďalšia vec, že vždy, keď som v nejakej takejto buď talk show alebo rozhovore a niekto povedz nejaký vtip, tak potom kúkate na mňa obidva a budete pozerať na mňa jak na idiota, ale vieš čo, dobre. Ja vás vytopím v tom, normálne, že dávam to. Nie, ten vtip je o tom, tento jeden prezradím. Hej. Hej, toto tiež pomáha strašne, keď... Ten vtip je o tom, že som bol pri pôrode svojej dcery a ako muž nevieš veľmi dobre, že čo a ako máš robiť a tak ďalej. Všetci okrem teba majú zadefinované tie svoje úlohy a teraz pôrodná sestra si robí svoje, tvoja žena tlačí, lekár pozerá a tak ďalej. A ten punchline je vlastne taký, že v jeden moment sa tá porodná sestra otočila na mňa a hovorí mi, že no ocino a teraz, že povzbudíme maminu, naštartujte ju, aby proste zatlačila dobre. A ja som vtedy vedel, že to bola moja chvíľa, lebo ja som so Saškou 8 rokov, takže ja presne viem, že čo naštartuje rozrušenú ženu. Že tak som sa na ňu iba otočil a hovoríme, že ukludni sa. A toto je presne taká tá stereotypná žensko-mužská vec, kedy vieš, nehovor žene, aby sa ukludnila. Na tomto princípe to funguje, no a toto kiluje všade. A je to proste taký, ale ono je to tak napísané. Každý jeden vtip by mal byť podľa mňa napísaný tak, aby nie, že toto je iba pre mladých a toto je iba pre staršiu generáciu. Nie. By sa stotožnili s tým vtipem, ne? Za mňa je úplne super, keď... A toto je ďalšia vec, ktorá ma strašne baví na tom humore, že my chodíme štyria a niektorí z nás sú mladší, niektorí sú starší. Miško Satmari, od nás určite poznajú ľudia Miška Satmariho, je najstarší z našej skupiny. Není to starý človek, ale on najviac ťahá tú staršiu generáciu. Tí 50-tnici, 60-tnici, 40-tnici chodia na neho. On je proste taký elegantný, zrelý pán. Má dobrý humor. Má vynikajúci humor a mňa najviac fascinuje a strašne ma teší to, že ten humor je tak strašne... Nie, nadčasový není dobrá vec, ale... Má sofistikovaný humor, extrémne. Nie, sofistikovaný nechcem počuť, ale že je tak rôznorodý. Jasné. A tak všeobecný vie byť ten humor, že keď je tam mladý divák, tak sa vie zasmiať na tom Mišovi, lebo sú to dobré vtipy, s ktorými sa pochopí ich. A potom, keď je starší divák, dajme tomu, nejaký dôchodca alebo čo, vie sa zasmiať aj na mojich vtipoch, lebo tiež ich pochopí. Vie, že všetci to skladáme tak, aby to fungovalo naozaj pre všetky generácie. A hovorím stále, akože sú témy, ktoré nie každého ťahajú, nie každý má rád politiku napríklad. Ja až tak nerobím politické sety, lebo nie, že by som nechcel, že tomuto ľudia nechápu, tak ja to nebudem robiť, ale ja sám tomu nerozumiem. Ja do tej politiky tak strašne nevidím a viem, že máme ďalších 4 komikov, ktorí to vedia urobiť oveľa, oveľa lepšie, tak toto nechám im. Ale cítim aj to, že politika je taká riskantná niekedy, vieš, že keď ty máš nejaký politický názor a prídeš do mesta, kde je to trošku inak, tak cítiš, že tá odozva je trošičku slabšia, vieš, že takto, ale aj tak to dávame, že my neprispôsobujeme ten materiál tým ľuďom. To je, my robíme to, čo nás baví a keď sa ti to nepáči, tak je to OK, keď sa ti to páči, tak super. A už se ti někdy stalo, že třeba zřekl takový vtip, že to někoho třeba urazilo natolik, že by to pak mělo dohru ještě po tvým vystoupení? Až tak to nie. Až tak to. Ak áno, tak o tom neviem. Sa to ku mne nedostalo. Takže dobrý. Nie, stalo sa nám zopárkrát, už teraz sa to nedeje, ale zopárkrát sa stalo, že sa postavili tety a odišli preč, čo je úplne ich právo, jasné. Tak niekedy nevieš, na čo ideš, tak to je. Ja hovorím, ja to rešpektujem, ja nezazlievam nikomu, že vy neviete, čo to je humor a neviete, čo je vtipné. Vôbec. Stalo sa nám párkrát, že nám niekto vykrikol, že kámo, toto je cest, toto není vtipné. Ale nejako to ustojíš, ukoriguješ, otočíš to na srandu, keď povieš akože prehrotenú vec, ktorá naozaj není vtipná, tak sa ospravedlím. Tak jasné, ja akože vôbec nemám problém s tým, že keď sa povie niečo, že že tak, ale toto vôbec nebolo vtipné. Dobre, sorry, OK, tak mne to prišlo vtipné, mrzí ma to, vieš, že ideme ďalej. Netreba byť nejaký taký akože arogantný čurák, že teraz to, čo ja vymyslím, tak je zlato a vy tomu nerozumiete. Nie. Ale že by bola nejaká že bitka alebo žaloba, to zatiaľ nie. Jakub Gulik mal jednu takú historku, to je, Kupko je kolega a dobrý kamarát, podcast máme spolu, tak on je ten, ktorý má veľakrát taký akože politickejší humor. Kubo inak robí na Slovensku Ťažký týždeň. Veľmi odporúčam si pozrieť, to je taká politická satíra. No a on si robil srandu z našeho bývalého, ja ani neviem, čo on bol, Boris Kolár, ktorý má u nás strašne veľa detí, strašne veľa žien. Jo, a tak tento, jasne, akože, co je ako pro rodinu, ale má asi 10 manželek a 100 detí, jasne. Sme rodina sa volá. Sme rodina. No, tak akože na toho to mal nejaký vtip a
a ani nebol, že že nejaký surový, alebo proste taký, že tvrdý vtip, že to bolo nejaká narážka iba tam bola na jeho minulosť mafiánsku a prišiel mu mail od právnika, že teda začneme akože trestné stíhanie a neviem čo za poškodzovanie dobrej povesti a takéto veci, neviem čo. A napríklad mne, keby príde takýto mail, tak ja sa zoserem. Ja normálne, že začnem veľmi rýchlo uvažovať, že čo môžem urobiť, neviem, čo Kubo, ty vole, odpísal, že ďakujem veľmi pekne vašej výsosti, že ma kontaktovala. Video samozrejme nestiahnem, pretože neviem čo, a normálne mu napísal taký mail a že kontaktuje svojho právnika, ktorý zastupoval O.J. Simpsona a takéto veci mu proste normálne, že piču si z neho urobil naspäť a odvtedy neprišlo nič, neprišlo žiadne trestné oznámenie, že oni strašia, že oni ako keby chcú ťa nejako zahnať, no a Kubo to ustal akože úplne najlepšie a nie, nemáme nejaké takéto. Hovorím, ešte Jančík Orduliš mal také nejaké výhražky, ale keď už je to vyslovene, že viem, kam chodíš do posielky a viem, kde bývaš a počkam si ťa, tak to normálne ide na políciu a vieš, že už potom to riešia nejako oni. Ale čo viem, tak nebol žiadny taký konflikt, že by sme teraz dostali na hovno alebo čo. Ja si myslím, že ľudia, ktorí na nás chodia, tak sú dostatočne inteligentní na to, aby vedeli, že to je humor. A nikto z nás nechce nejakým spôsobom ublížiť, ale chceme rozosmiať, aj keď je to útočnejšie niekedy. A to, čo sa píše na Facebooku, to neriešime. To je iný svet. To není svet, to je neexistujúci svet. Tam akože ľudia sa správajú. V živote nikdy by za tebou nikto neprišiel a nepovedal ti to do očí. To je... Pravda. To vůbec netreba řešit. Takže choďte do rytě so svými komentármi. A jak dlouho se třeba připravuješ na nějaký stand-up? Jak dlouho ti to trvá vymyslet a jak ho vlastně vůbec trénuješ, než vyloženě s tím jdeš mezi lidi? Ukazuješ ho třeba doma svý partnerce? Určite, hej. A vieš čo, je to rôzne. Niektoré sety vznikli veľmi rýchlo, za krátky čas, lebo to bolo také... taká situácia, že hovorím si, dobre, toto bude vtip. Tá reportérska reč, to som napísal asi za 10 minút. A to je výborné. Lebo to som dostal takú slinu a to je aj tak všeobecné, že tam nemusíš veľmi vymýšľať. Tam mi najdlhšie mi trvalo poskladať tú vetu reportérskou rečou, aby to dávalo zmysel, aby to akože bolo rovnaké to, čo oni hovoria. Takže to vzniklo asi za 10 minút. A potom sú sety, s ktorými sa trápim niekedy pol roka až. Vieš, že normálne chodíš a skúšaš a potom ťa to presne baví, tak sa na to vysereš, potom to odznie trošku, tak zase sa k tomu vrátim. Teraz mám jeden set, ktorý je o tom, že strašne rád mám domáce práce. Ja milujem upratovanie, ja som čistotný človek a ten vzniká už asi druhý mesiac. A na každom jednom vystúpení skúsim novú vec, zoberiem niečo, čo nefungovalo a tak sa to buduje a už je z toho nejakých pekných 7 minút. A keď z toho bude 10 minút, tak to bude hotové a hotové, vieš. Alebo možno 15 minút, uvidíme. Čiže ono je to rôzne. A čo sa týka tej prípravy, tak ja mám strašne rád taký pokoj, sústredenie, ticho, to znamená, že ja si sadnem, píšem si to, niekedy si tak nahlas hovorím, že čo aj ako ja si píšem od slova do slova, ja to musím mať fakt akože od slova do slova zapísané a potom keď to mám napísané, tak dostal som na Vianoce mikrofón a ten si držím v ruke a normálne predstieram, že to hovorím niekomu, aby sa mi to dostalo do úst, aby to nebolo hapkanie, koktanie, aby to bolo upratané. Nevždy sa mi to podarí, nevždy na to mám čas, niekedy dopíšem vec a rýchlo utekam na vystúpenie, takže vždy, keď prvýkrát skúšam set, tak je tam strašne veľa vaty, strašne veľa obkecávania zbytočného a není tam rýchlo sa, akože ku tej podstate sa neviem dostať. Ale potom, keď to vyskúšaš, tak vidíš, dobre, toto fungovalo, toto som vôbec nemusel, dobre, toto ide von. A je to taký pokus omyl. A to je na tom super, že ono to vzniká. Teraz napríklad chodím s tým špeciálom a ten špeciál je vystavaný zo setov za celých 7 rokov, čo som proste písal, tak som niekedy zobral, že toto som napísal úplne na začiatku, tak toto sem dám, toto som napísal posledný mesiac, tak toto sem dám. Jasné. A ja som to ešte popredkával takými novými vecami, ktoré som od toho špeciálu napísal za ten pol rok. A normálne, že keď sa vraciam ku tým starým veciam, tak mi príde, že sem sa dá ešte dať toto, tento starý set sa dá prepojiť s týmto, ktorý som teraz napísal, že to je super, že ono to tak žije, ono to tak akože rastie stále a to je na tomto super, že musíš si tam nájsť niečo, aby ťa to aj bavilo. Aby to nebolo, že do kolečka iba, že prídem, odrapocem si to svoje a idem do ryti, že musíš to tak ako keby pestovať. A bavíš sa tom s chalanmi, keď skúšate? Hej? Určite, hej, však tam veľakrát, my sme strašne dobrá partia, celé silné reči. U nás nefunguje také niečo, že konkurencia, že teraz
my sme tým. To znamená, že keď sa darí jednému, tak sa darí všetkým. Vždy. A ja, keď skúšam niečo nové, zídem z pódia, tak buď sa opýtam, alebo už je nastúpený komik a hovorí, že počúvaj, tuto mi napadlo, že nechcel by si to povedať naopak, že nemáš, alebo pridaj toto. Teraz na tieto showky chodím s Martinom Hatalom, tiež veľmi dobrý komik, veľmi dobrý kamarát a boli sme v Košiciach. Boli sme v Košiciach a som zišiel z pódia po hodine a on že 3 veci mám. Mi vymenoval, že tuto pridaj tento tag. Ja že dobre, tuto by si mohol povedať toto a na druhé vystúpenie som to skúsil, normálne, že potlesky. Jo? Že brutál, jasné, akože tak ti poradí, lebo keď sa na teba pozerá človek, ktorý není spojený s tým materiálom, tak má trošku iný pohľad na to. Inak sa na to pozerá a vie ti poradiť veci, na ktoré ty sa ku ním ani nedostaneš, lebo si tak zahladený do toho zblízka, že to nevidíš. Ale on ti povie, počúvaj však, ale prečo tam neprídeš hento, že tam 10 minút predtým si povedal niečo so skútrom, pridaj ten skúter aj hentam. A zrazu ti to funguje oveľa lepšie a máš o 1-2 joky naviac. A to je, ja stále hovorím, že keď je vystúpenie, na ktorom napíšem aspoň jeden nový joke, tak to je taký úspech, kámo, že to sa ti tak začne pomaličky zbierať, že to je super. Takže áno, pomáhame si a podporujeme sa hlavne. Že ja vždy, keď vidím, že sa niekomu podarí vystúpenie, ja sa tak teším, lebo viem, že to není iba o ňom, že jemu sa to podarilo, ale celý ten stand-upový žáner, keď príde niekto nový a povie si, že OK, to by som nepovedal, že ten stand-up je akože takáto zábava, tak všetkým sa nám darí, lebo že aha, tam je stand-up komik. Aj ty si stand-up komik, stand-up je dobrý, to som videl, vieš, že rastie tá fanúšikovská základňa, je to super. No a ako reaguje Saška na to, keď o nej máš nejaké tie svoje byty a... Saška reaguje fantasticky, pretože, ako hovorím, Saška je veľmi, veľmi vtipná, inteligentná žena a rozumie, že to je sranda. Veľakrát ona mňa odjebáva nekompromisne, takže toto berie. A ona bola v podstate prvý človek, ktorý mi aj tak povedal, že chod do toho, že máš na to, že si vtipný, máš názory, že nie si iba taký nejaký ťuďko, čo sa riadi podľa všetkých ostatných, že si viem aj povedať svoje. A ona bola tá, ktorá ma ako keby dokopala do toho, že normálne, že napíš mu, dneska mu napíšeš, že tam ideš, vieš, tak som normálne si sadol, napísal som, že od začiatku ma veľmi podporovala a ona vie aj povedať napríklad, že keď ja poviem, že počuj, že tento vtip je akože dobrý, to není vtipné. Nerozumiem tomu, neviem, čo chceš povedať, prečo to nepovieš takto? A ja, že dobre, vieš, že takže super, doplňame sa a ona sa na tom smeje tiež, ona je rada, ako dúfam. Tak jako já jsem dneska ráno poslouchal nějaký tvé stand-upy a jak tam vlastně mluvíš i o té svojí partnerce, tak si říkám, OK, tak to musí mít smysl pro humor, jak by to asi nedalo. Jasné, ona sa na tom smeje a myslím si, že ani by to nefungovalo. Ja stále hovorím, že aspoň pre mňa je vo vzťahu veľmi dôležitý ten humor. Ako náhle, mrzí ma to, ale mal som partnerky v živote, ktoré to nebrali. Normálne, že náhodou si nejako podripol alebo urobil si srandu a bola tichá domácnosť, že jak som si dovolil uraziť ju, alebo čo. Ja hovorím, však ale to není urážka, však ja srandujem pre Boha, že keď s niekým si na takej úrovni, že sa dokážete podripovať a neuraziť sa na to a viete, že to je joke a viete si robiť srandu z tých najmä tomu, že najväčších komplexov, ktorý jeden s druhým máte, tak to je to najviac, čo môže byť v tom vzťahu. Za mňa. No a keď to nebolo, tak to proste nefungovalo, lebo som vedel, že náhodou príde nejaká poznámka, ktorá je myslená hravo, alebo proste tak akože vtipne, tak bude zlé, no a aj tak dopadli tie vzťahy. Hej, doteraz ich hľadajú, mŕtve sú. Sorry. No, se omlouvat nemusíš. Každopádně na závěr bych se tě chtěl zeptat, jestli plánuješ třeba ještě nějakou velkou show, kromě toho, co vlastně teďka máš, jestli nějaký jako velký haly, nebo teďka všichni třeba v České republice vyprodávají O2 arény, tak něco velkýho? Nemám, akože keď to príde, tak to bude super, nebudem sa tomu brániť, ale ja nepozerám sa na to tak, že dobre, teraz som dokázal teraz toto je ďalšia meta, Ono to, ja ten humor milujem, keď ma to zavedie touto cestou, tak budem veľmi rád. Keď budem ďalšie 3 roky chodiť v divadle Hasiču a v neviem akých kultúrákoch vystupovať, to sú super showky. Ja mám oveľa radšej tie menšie, intimné priestory, ako obrovské haly a obrovské arény, lebo tam sa ten humor trošku stráca. Tam už je strašne veľký ruch na mňa. Je to super, je to zážitok, je to veľmi pekný,
ale ja mám rád takéto intimčo. Ale hovorím, nie, nemám nejaké, nedávam si takéto veľké ciele, lebo potom človek je možno aj taký, mám pocit, že dnes sa naháňame všetci za všetkým, vieš, že dosiahol som toto a ani si to nevieš nejakým spôsobom užiť, ale už rozmýšľaš, že kde môžeš byť o týždeň a kde môžeš byť o rok. Takže ja sa teraz kúpem v tom, čo mám a teším sa z toho a keď príde niečo ďalšie, tak hovorím, budem veľmi rád. Keď to príde neskôr, alebo čo, ja mám 32 rokov, kamo, ja akože naozaj nechcem to nejako uspiechať. Ešte zrejem, jasné. Ja som celoživotný študent. Ten humor je kontinuálny proces a ja sám sa stále mám kam posúvať a viem, že to vie byť ešte lepšie. Tak na čo sa ponáhľať? Na čo akože vystreliť teraz rýchlo, aby som potom ešte rýchlejšie spadol? Že to mi príde také, že nie, mne toto vyhovuje, ja to mám rád, ja rád cestujem po kultúrakoch, zabávam ľudí. Keď príde arena, tak príde arena, keď nie, tak nie. Akože nemám nejaké takéto. Mám akože plány a sny do budúcna takého typu, že akože vydávať tie špeciály, keď budem mať nejakú zase takú koherentnú, silnú hodinku, 3/4 hodinku, tak sa to natočí, buď si to dám na YouTube, alebo zase to možno, dúfajme, nejaká telka zoberie a také maličké, akože malé veci, z ktorých sa budem tešiť, tak to chcem robiť ďalej. Inak nemám nejaké veľké oči. Super, tak jo. Děkujem, že jsi dorazil za náma, že jsme takhle pokecali. My se každopádně teďka přesuneme na Hero, kde máme i otázky od vás, tak se tam pak určitě mrkněte. No boha. Ale tam toho veľa. Je tam veľa. Asi nejvíc, jako co jsme kdy měli jako vyloženě připravených otázek na Hero, tak máme teďka na tebe. Ty kokso, no dobré, super. Takže... Kedy bude roasted, je najčastejšie asi. Hele, roasted tam možná nemám ani jednou. Dobre, super. Lebo nikoho to nezajíma už, vieš? Po roku na to zanebrali ľudia, chápem. Bohužiaľ, no. Dobre, takže Hero, dobre, tak ja sa vyzlečem ešte, počkaj. Ano, přesně. Počkaj, vypne kamera, zatiaľ sa vyzlekaj. Dámy a pánové, my děkujeme, že se mrkli na tohleto videjko, doufám, že se vám líbilo a určite se podívejte na Hero, mějte se hezky, ahoj. Ahojte. Priatelia, tento fantastický úvod máme za sebou. Áno. No, máme tu bude jenom lepší. Skáp do rána, kamo. Aj ty. Dobre, díky, čau. O jediné, čo sa my, komici, máme starať, je o to, aby sme podali dobrý výkon. A to je strašne oslobodzujúce iba na vašich komédiách českých. Tam je to akože na úplne inom leveli. Na Slovensku my sme v podstate okopírovali ten americký formát. Vy potleskom rozhodnete, že kto bol najlepší, no tak tam si vyhral 50 €, alebo si mal zaplatené to vystúpenie, alebo takto. Takže vidno, že si to nevieš prepočítať na české. 3 je dosť, kámo. Jo, na Slováky asi, jo. To je rozhovor alebo roast? Čo sa tu deje? Vieš, hádžeš si kamienky, z lesa trafíš, rozbiješ okno a utekajme preč. No tak takéto blbosti, vieš, že to sú až také trapošiny farárom a klakol som si pred nich a takéto veci nie, to som nerobil. To som si vypýtal peniaze, vtedy bola faktúra. Hej, on sám o sebe hovorí, že psychopat má akože problémy s týmto s hnevom. Mne ešte nikdy neprišiel nejaký dick pic, som išiel povedať. My po šovke sadneme do dodávky a ja prvé, čo idem na izbu, pustím si horor, pustím si film a idem spinkať. Ja som taký akože nudný. Ja som veľmi nudný. No určite som mu nezbalil na svoju výšku, to vám poviem hneď. Možno sa nahnevajú dievčatá na mňa, ale ja o tomto mám dokonca aj vtip. A síce, že baby hovoria, že chcú vtipných. Za celý môj život, kámo, ja som mal spolužiakov, ktorí vždy robili bojové športy a futbalisti a neviem čo, vždy si vybrali ich. Ja som samozrejme přes ty svaly, že? Ty si ten mistr Olympia, kamarát. Ty si v objemovej fáze už 11 rokov, kamarát. No.